Dobre, a teraz máme zhruba pol hodinku pre vaše otázky na panelistov. Nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Moje meno je Matej Kurian a pracujem pre Transparency International. Ja mám dve poznámky a jednu otázku. Prvá poznámka, pán Gavura, ja si myslím, že s tým Portugalskom to je troška komplikovanejšie, ako to maľujete, a nie som si úplne istý, že či to je mainstreamový názor, ale nechcem sa do tejto diskusie púšťať. Druhá poznámka, presun na tie soft skills zároveň sťaží to reportovanie. Je oveľa jednoduchšie vykázať, koľko studní, koľko nemocníc sa postaví, ale ako vykážeme, že v Bielorusku sme vychovali ďalších 20 aktivistov. Proste budeme to verať tým, koľko z nich bolo v base, koľko blogov napíšu, proste koľko demonstrácií sa spraví. Ako ja si myslím, že to je dôležité, ale zároveň spôsob, akým sa tieto soft skills a kauzalita vykazuje, bude naozaj problém pre zahraničnú politiku. A ostanem v tom Bielorusku. Posledný raz, a vrátim sa k tej korupcii, keďže s tou korupciou pracujem každý deň, ale teda snažím sa ju počierať každý deň na Slovensku. Tak, spôsob, ako som sa posledný krát z Bieloruska dostal, bol tak, že som musel zaplatiť $80, aby som sa dostal do vlaku. A moja otázka je, čo robia slovenské mimovládky preto, aby neboli skorumpované, aby proste neboli tak, ako že kto chce s vlkmi byť, musí s vlkmi žiť a byť. Ale proste otázka je, čo robia slovenské mimovládky preto, aby neboli korumpované, a ako to vykazujú voči ministerstvu zahraničných vecí? Ešte... Ešte môžeme jednu alebo dve otázky. Ďakujem, som Štefanovič, člen spoločnosti pre vedu a umenie. Ja by som tiež nadviazal túto na kolegu, že s tým Portugalskom ten režim, ako ste pán Gavura hovorili, Salazara, bol už tedy anachronizmom, ale uznám, že aj v Afrike vznikli potom rôzne problémy a tak ďalej. A chcel by som nadviazať na pani Cox s tým, že naozaj nie je pomoc, ako hovoríte, že treba to robiť adresne, treba to robiť inteligentne, pretože môj príbuzný jeden pracoval pre veľmi takú ako inštitúciu, proste vybranú špičkovú OSN v Japonsku, a ktorá má väčší rozpočet ako Univerzita Komenského, má len 150 zamestnancov a títo ľudia cestujú po svete, po kongresoch a tak ďalej. A keď som sa ho pýtal, toho môjho príbuzného konkrétne, že čo vy vlastne robíte pre tých ľudí, oni mali pomáhať v oblasti aglomerácií, zavlažovania a tak ďalej v Afrike a podobne, no tak mi to nevedel povedať. Ale hovoril, ale robíme spustu konferencií. Takže to je presne to, čo myslím ste aj hovorili. Ďakujem. Pán Bicko, nech sa páči. Ja som myslel, že prvý zareagujem na pana Gavoru a vyjadrím svoj údiv, že takto hovoril o Portugalsku. No, tuto dvaja mladí celú túto záležitosť pozreli z toho neoliberálneho pohľadu. Ja som konzervatívec, pán Gavora tiež, takže v tom sme si solidárni. Tam len upresním, že Brazília bola tiež kolóniou, Guinea-Bissau, tiež Angola, tiež to oslobodenie od koloniálneho útlaku sa začalo nie marxistami, tam boli tiež prví liberáli a tak ďalej. Ale čo Portugalci urobili, a najlepšie je to vidieť na príklade Brazílie, že oni keď pokresťančovali to domorodé obyvateľstvo, tak aj splývali s ním. Čo nerobili tak Španieli, nerobili Briti a Francúzi, tí vôbec ignorovali tie koloniálne národy. Preto to, ten fenomén, a ten sa premietol aj do osoby Salazara. Salazar bol síce, pripisujeme mu, že bol diktátor a tak ďalej, ale bol taký diktátor, ktorý ako úradníčok pešo chodil do roboty každý deň. A o tom sa to teda vie. Takže samozrejme, že ten moment, no a okrem toho ešte bol tam fenomén Fatimy, a to niektorým je to známe, niektorým menej,
známe a tak ďalej. Takže ešte raz, pán Gavora, vám to gratulujem. Pani Beňakovú sa pýtam, že pán Andrej Bán, to meno vám je známe, no, práve včera na jednom rádiu pán Bán hovoril, ako vôbec tá organizácia Človek v ohrození vznikla. Začalo sa to pádom diktatúry Čaušeska v decembri 89, teda mesiac po našej nežnej revolúcii, a on bol tam prvýkrát s nejakou dodávkou, či nakladiačikom, ktoré tam do Temešváru, alebo Timišovári, rumunsky povedané, jezol pomoc, a veru, zrejme tie dojmy z toho, jak tam, on povedal priamo, že ja som fyzicky prežíval strach, lebo to bolo proste, keď videli, jak tam pochovávali ľudí, zabitých tými tajnými policistami a tak ďalej, to bolo proste ozbrojená, v ozbrojenej odpore aj revolúcia a tak ďalej, takže toto. Ale pýtam sa, keďže ostali ste pri tom názve, ako vy prežívate to, lebo vy pomáhate ľuďom v ohrození a sami sa pritom necítite ohrození? Či býva také, či mávate také pocity aj dnes, aké mal pán Bán, keď tam proste išiel. No a ešte jedna otázka, ktorá súvisí, mám taký už s druhým stupom vašim, že ako na Ukrajine pomáhate ochraňovať hranice, keď som dobre počul. No, ja k tomu, ja do toho skočím len so svojím takým predpokladom, o čo sa jedná. Zrejme ide o to ako prevažanie alebo kontraband ľudí cez hranice z Ukrajiny, a to z celého sveta, kde sa na Ukrajinu tí ľudia dostanú, a potom tam z titulu chudoby, enormnej chudoby tých pohraničných oblastiach sú ľudia niektorí ochotní prevážať za nejakú tú mzdu tých ľudí. Ako vy tomu zamedzujete? Či som správne pochopil túto situáciu, o ktorej ste hovorili? A tomu pánovi, čo tu predo mňou za $80 sa dostal toho do vlaku, takže aký to bol vlak, ktorý to bol sprievodca, či to bolo pokladný a tak ďalej, lebo to dosť také mlisté bolo, z toho nie je jasné, kto koho ako silne korumpoval. A to si necháme potom možno, že na záver. Dobre, ďakujem. Ja by som tú otázku toho Portugalska a tú históriu nechal až úplne na záver, keď si vyčerpáme odpovede na ostatné otázky. A takže... Ja len skorigujem tú informáciu o Ukrajine. To sa objavilo v minuloročnom návrhu Národného programu, že Slovensko by malo robiť nejaké projekty na Ukrajine, čo sa týka ochrany hraníc. Našťastie sa toto nerealizovalo. My sme dali k tomu teda ako pripomienku, že takéto zameranie, akože to nie je rozvojová pomoc ani nič, ochrana hraníc je niečo, čo sa ani nemá týkať ministerstva zahraničných vecí, rieši sa to v rámci ministerstva vnútra šengenského priestoru, takže to sa našťastie nerealizovalo. Ale uvádzam to ako príklad, že pokiaľ nemáte dlhodobé zameranie v nejakej krajine, tak sa môže stať, že každý rok vám úradníci na ministerstve pripravia škálu prekvapení, čo ideme v ktorej krajine ten rok podporovať. Pretože sa stretli s takou ideou, niečo sa povedalo v Bruseli, niečo povedalo sa vo Washingtone, takže myslím, že my musíme byť zorientovaní, čo chceme kde robiť, a tým pádom budú mať aj implementátori istotu, že v tej krajine sa bude v tej oblasti robiť dlhodobo. Teraz k tým ostatným otázkam, keď už mám mikrofón. To, že sa ťažšie budú reportovať výsledky pri týchto soft projektoch, to je jednoznačne pravda. Myslím, že si to uvedomuje každý donor, že nebude môcť po roku vyhodnotiť, či zmenil, ako prispel presne on svojimi prostriedkami k zmene demokracie v Bielorusku, ale myslím, že každý donor do toho aj s tým ide, že je to vlastne dlhodobý proces a výsledky sa ukážu neskôr. No a ja neviem, ako to argumentovať. Môžem povedať na sebe príklad. Ja som pred 15 rokmi sa zúčastnila stáže vo Washingtone, zamerané na to, že 2 týždne nás vodili kade-tade 6 meetingov denne a ukazovali nám rôzne demokratické inštitúcie. Pre mňa 10 rokov táto stáž nemala zmysel. Pred 5 rokmi začal pre mňa mať zmysel, keď som začala robiť s občianskými aktivistami na Kube, robiť advokáciu za túto tému, chodiť tam s novinármi, ukazovať im to, a zmysel pre mňa malo, že
Po 7 rokoch, ako boli zatknutí politickí väzni na Kube, sme mohli privítať jedného, ktorý bol z tej prepustenej skupiny 52 ľudí, takže asi to proste k tej vašej otázke, že je to veľmi ťažko vyhodnocovať, ale z dlhodobého výhľadu proste táto pomoc určite zmysel má robiť priamo s ľuďmi, ukazovať im, ako by mohli žiť a oni, možno nie každý, ale väčšina z nich to naozaj potom zužitkovať bude vedieť, si myslím, teda dúfam. Čo sme urobili proti korupcii ako mimovládky, teda alebo zabraneniu tomu, aby v rámci tohto programu, ktorý, áno, je to 5 miliónov eur ročne, takže treba to kontrolovať. Čo my môžeme robiť, sme členovia v projektovej komisii, ako platforma tam máme miesto, takže sme prítomní pri rozhodovaní o tom, že ako sa proste rozhoduje o ktorom projekte. Ja môžem len uviesť príklad, bolo to vlastne pred rokom alebo dvomi, teda ešte za predchádzajúceho vedenia ministerstva. Komisia je vedená na úrovni štátneho tajomníka, bol tam návrh, že zoznam projektov, ktoré boli dohodnuté na komisii, došlo sa na to, že ešte nejaké ostávajúce peniaze, bol tam návrh podporiť projekty, ktoré neboli už potom podľa poradia bodového. Proti tomu vystúpilo proste viacero členov komisie z iných rezortov, ale už pri tom samotnom hlasovaní iba platforma bola zásadne proti tomuto rozhodnutiu, čo nám prinášalo potom veľmi zlú situáciu ďalšiu, veľmi ešte veľa hektických týždňov problémov. Bolo to aj v čase, keď sa rozmýšľalo o tom, či s nami ministerstvo podpíše memorandum o porozumení a bude nás zapájať do dialógu alebo nie. Takže my sme vlastne v pozícii, kedy jednak chceme byť partner a diskutovať s nimi a meniť systém k lepšiemu. A na druhej strane my musíme zareagovať na každé podozrenie z toho, že by tie projekty boli nejakým spôsobom nespravodlivo ohodnotené alebo že by došlo nejaké korupcii. Takže či je, pre mňa je to úplne jedno, ja sa v tejto ako oblasti advokácie pohybujem, že asi 8 rokov mne je úplne jedno, kto je minister, kto je štátny tajomník, už som absolvovala 3 ministrov, 3 štátnych tajomníkov, x riaditeľov odborov, x riaditeľov na agentúre, ale vlastne vždy by sme toto vytiahli, keď sa bude diať niečo, čo sa nám nezdá, aj za cenu toho, že stratíme na pol roka sympatie, ako z dlhodobého hľadiska vždy malo význam proste povedať a poukázať na niečo. No a k tomu pánovi Bánovi, a že či sa bojíme, no bojíme sa. Ale z vlastnej skúsenosti, keď chodím na Kubu, viacej sa bojím o tých ľudí, ktorých navštevujem, pretože mne sa môže maximálne stať, že ma deportujú a posedím si pár dní v base, čo vydržím. Ale pre nich to, keď ich navštívim nejakým nesprávnym spôsobom a dovedem ich do problému, bude znamenať o mnoho dlhší vlastne čas pobytu v tom väzení. Takže zdá sa mi, že tí ľudia v tých krajinách sú o mnoho horšej situácii ako ja, takže je to možno, že otázka už potom trošku zvyku, ale mnohí ľudia proste chodia do krajín, či už ako lekári, humanitárni pracovníci ako Afganistan, Sudan, máte veľmi veľa Slovákov v takomto proste ťažkom teréne a robia to, lebo vidia, že tá ich prítomnosť má zmysel. Tak. Habla señora español? Áno, trochu áno. Ja by som teda len tomu Portugalsku veľmi stručne poviem, aby sme sa stále k tomu nevracali. Ja som porovnával koloniálne praktiky Portugalska s koloniálnymi praktikami iných krajín, ktoré boli oveľa horšie a oveľa, ako by sa to dnes tak moderne povedalo, oveľa viac unfriendly, také nepriateľnejšie voči tomu domácemu, domorodému prostrediu. Treba si uvedomiť, že to Portugalsko, u nás je o ňom relatívne málo informácií v porovnaní nielen s Britániou a s Francúzskom, ale aj so Španielskom, a že my sme ako si tak zvyknutí stotožňovať Portugalsko napríklad len so Salazarom. To je relikt marxistickej odióznej kampani, ktorá sa tu viedla proti Portugalsku až snáď v neprimeranom rozsahu vzhľadom na to, ako to Portugalsko bolo už vtedy ekonomicky nevýznamnou krajinou v porovnaní s inými. A ešte toľko snáď by som povedal na doloženie tohto svojho tvrdenia, že tie praktiky boli miernejšie. Portugálci nikdy nezaviedli počas svojej koloniálnej nadvlády, keď už to takto nazývame, zákony, ktoré by nejako segregovali tie domáce spoločenstvá. Tie spoločenstvá boli otvorené, tam prakticky neexistoval rasizmus a sobáše medzi Európanmi a domorodcami neboli spoločensky nepriateľné
Dokonca ani nie tak, ako treba v anglických kolóniách napríklad. Presne tak. Prepáčte. Áno, bola otázka na Bielorusko, ak dovolíte slovo P, ako Portugalsko nepoviem. Ako reportovať soft skills? Veľmi ťažko a dá sa to len tak, že vy zostanete v danej problematike kontinuálne niekoľko rokov. Najmä Bielorusko je veľmi špecifická krajina. Našim cieľom nie je, aby, ja neviem, na zasadnutí Lukašenkovej administratívy odznelo. A inštitút ten a ten si myslí, a my si myslíme, že to je veľmi dobrý nápad a preto začneme presadzovať politiku v tejto oblasti takto a takto. Ale vieme, teraz keď sledujeme spätne, pretože nadácia Pontisa pôsobí dlhé roky v Bielorusku a aktívne a systematicky podporujeme analytickú komunitu v tejto krajine, vieme dnes presne identifikovať, v ktorom zákone sa prejavili názory analytikov, ktoré sme my podporovali. My máme to šťastie a zároveň smola, možno to je výzva pre naše ministerstvo zahraničných vecí, máme to šťastie, že máme iných donorov a projekty, ktoré my tam realizujeme, sú podporované z amerických prostriedkov a z prostriedkov dánskeho ministerstva zahraničných vecí. A tí sú si plne vedomí situácie v Bielorusku, opäť čo spomínala Norika, a to expertnosť ľudí na ministerstve zahraničných vecí, ktorí robia v danej problematike. Tí ľudia vedia, o čom tá situácia je, myslím teraz Dáni, Američania, a vedia, ako my reportujeme. Samozrejme, že my sa snažíme vždy povedať, tento názor bol uverejnený tam a tam, analýza bola uverejnená tam a tam, web stránka mala dostupnosť toľko a toľko, alebo návštevnosť toľko a toľko ľudí. Vždy sa snažíme dať nejaké objektívne verifikovateľné kvantifikátory, ale skutočne vieme to overiť, či sa nám podarilo presadiť zmenu v určitej verejnej politike až po niekoľkých rokoch. Pre pána Štefanoviča, ja prednášam, robím školenia pre našich grantistov, ako písať public policy paper v štýle zahraničných think tankov a vždy im poviem, vy musíte vedieť, čo robíte a čo chcete robiť. A predstavte si, že sa na toto stretnutie idete taxíkom a tomu taxikárovi chcete povedať to, čo robíte v troch vetách a on vás musí pochopiť. Takže to je odporúčanie pre vášho príbuzného. Ja vám poviem pravdu, že ja robím projekty tu z Bratislavy s mojimi grantistami a s partnermi. Grantistami preto, pretože my máme veľmi veľa takých programov, ktoré sú založené na grantovom princípe, čiže podporujeme konkrétnych ľudí. A komunikujem s nimi najčastejšie Skypom, mailom, niekedy telefónom. Telefónom Bielorusko, skôr nie Bielorusko, z bezpečnosti dôvodov sa jedná o ten Skype. Ale predstavte si, že aj my máme situácie, kedy sa bojíme a bojíme sa v tom, keď zrazu číslo, ktoré nám uviedol grantista ako kontaktné, nám dvíha polícia. A proste nie je spôsob, ako sa s nimi inakšie skontaktovať a vždy proste sa nám to prepne na tú políciu, čo je veľmi čudné. Alebo prípadne zrazu v priebehu nášho skypového rozhovoru mi povie môj partner, musím ísť, trhal sem polícia. A teda my skutočne robíme tie soft projekty, nerobíme nič nič nelegálne a pracujeme vždy v zmysle zákona. A ešte taká vec, vždy, ako bojujeme proti korupcii. Myslíš, ako náhle vy pracujete v tejto oblasti, etický prístup alebo tie pravidlá sa musia stať prirodzenou výbavou vás, vašej osobnosti, vašej mentality. Nie je možné niečo robiť a neveriť tomu. Ja teda určite nie som zapálený mimovládkár, ja som doteraz pracovala v štátnej správe, ale skutočne vy tým musíte žiť a správať sa eticky. A aj keď niekedy sa stane situácia, že váš partner sa vás snaží dostať do situácie, s ktorou vy nesúhlasíte, vy musíte zostať na svojom. Nechcem hovoriť o konkrétnych veciach, ale to je o tom, že o tých hodnotách nielen rozprávame, ale ich aj žijeme.
Skúsim krátko. Dve veci. Jedna, čo sa týka vyhodnocovania soft skills. Niektoré veci, ako už párkrát zaznelo, sa nedajú v krátkodobom horizonte dostatočne dobre zdôvodniť. A ak sa rozhodneme ich podporovať, tak sa ich rozhodujeme podporovať preto, bavíme sa tu o hodnotách, lebo ich pokladáme z nejakého dôvodu za axiomaticky dané, že sú dobré, že sú správne. A tam je strašne, strašne dôležité práve tá evaluácia, aby sme sa poučili počase, aby sa ukázalo spätne, že či skutočne to zafungovalo a či to platí, ten náš hodnotový predpoklad, alebo nie. Ale často sa ocitáme v situácii, že na začiatku nevieme povedať. Nemáme teóriu, o ktorú by sme sa opreli, alebo máme teórie 3 a každá hovorí niečo iné. A v tomto, ja si myslím, že nám blízky, na Slovensku blízky príklad môže byť snaha o rozvoj a intervencie vo veľmi chudobných romských komunitách, kde skutočne žiadny trojročný európsky projekt nemôže, proste reálne nemôže mať uchopiteľný dlhodobý pozitívny efekt, pretože jediný dlhodobý udržateľný efekt môže mať iba intervencia, ktorá tam vydrží desiatky rokov. Proste to je dlhodobá vec. A niektoré veci na tomto svete sa dejú v takomto horizonte, nie v trojročných periódach, alebo v sedemročných periódach podľa plánovania Európskej komisie. Takže žiaľ, niekedy nám nezostáva nič iné, alebo možno vďaka Bohu nám niekedy nezostáva nič iné, iba sa oprieť o nejakú hodnotovú výbavu a povedať si, že skúsme to takto, ale zvažujme a kontrolujme to, evaluujme. A druhá reakcia, čo robia mimovládky, aby neboli korumpované? Nekorumpovali vonku. No, tam ja ako nabúram všetko, čo sme hovorili doteraz. Ako v istom momente to musí prísť, pretože ako náhle sa ocitne rozvojový pracovník v teréne, tak je postavený pred neuveriteľné etické dilemy. To je proste realita a tomu sa žiadny rozvojový pracovník v teréne nevyhne. A jednou z tých etických dilem je tá dilema korupcie. Daj tomu nešťastníkovi tých 80 eur, keď chcem nasadnúť dolárov do vlaku, alebo nie. A vlak alebo vrak niekedy je takmer totožný. A mne znie ako v ušiach jeden príklad, ktorý som počul od Kaja Zbožila, ktorý pôsobil v Čečensku, kde vlastne je to širšie, niekedy tá korupcia ani nie je priama, že ako priamo, že dávate nejaké peniaze, ale je to v podstate nepriame legitimizovanie nejakej autority, ktorá je samozvanou autoritou. Napríklad, keď chcete reálne vstúpiť na toto územie, potrebujete ukázať bumažku, ináč vás tam nepustia. A tú bumažku získavate od niekoho, kto je tam v podstate jednou stranou konfliktu, násilného. A tým, že vy ako medzinárodný pracovník prichádzate s ním do kontaktu a tú bumažku si pýtate a poslušne si ju necháte vyplniť a oštemplovať a možno dokonca s odretými ušami to niekedy prejde, že bez všimného, ale niekedy dokonca musíte zvažovať, že či nie je nevyhnutné dať všimné, aby ste sa tam vôbec dostali s humanitárnou pomocou napríklad. A tak vy týmto rokovaním de facto legitimizujete tú akoby samozvanú autoritu jednej strany. A toto sú obrovské etické dilemy, z ktorých, ak chceme reálne v teréne niečo urobiť, ako nie sú jednoduché, jednoznačné východiska a odpovede, ktoré dokážeme zarovnať ako do jednej tabulky a povedať, že takto proste musíme zareagovať. Jediné, čo sa tam dá robiť, je tvorivo hľadať a lavírovať medzi zlými a menej zlými riešeniami. Menšie zlo. Žiaľ, niekedy to úplne nejde obísť. A môžem ako uvažovať, samozrejme, jedna z alternatív je úplne zásadný postoj a v niektorých situáciách je potrebný práve ten zásadný postoj, ale niekedy nie úplne. A v tomto tam existuje oveľa viacej nuans, ako len to, či dám alebo nedám úplatok. Tam existuje kopa nuans, keď som tam dlhodobo, tak ja si s tou autoritou, treba s tou samozvanou autoritou, vytváram istý typ vzťahu. Ja ako medzinárodný pracovník tam mám iný status ako miestni ľudia a ja môžem cez rôzne stretnutia s touto autoritou, cez nejaké diskusie znovu
nastolovať treba z otázku toho, že nakoľko on, keď sa pasuje do pozície tej autority, nakoľko reálne preberá napríklad tú zodpovednosť, ktorá by s tou autoritou mala ísť. Ak sa pasuje za toho, kto rozhoduje a vydáva povolenie, či tam môžem alebo nemôžem ísť, tak nakoľko preberá aj tú druhú stranu toho, tú zodpovednosť za tých ľudí, ktorí tam v tom teréne sú a trpia treba s nejakým tým konfliktom, aby tam sa ho dobre, tak ale dobre, ako dávate mi povolenie, fajn, ale akým spôsobom teraz zabezpečíte, aby tí ľudia, ktorých teda akože tu spravujete, aby ich potreby reálne boli naplnené? Ako to podporíte? Ako z vašej strany urobíte tento krok? A je to možno veľmi nepriame a je to oveľa komplikovanejšie ako povedať, že dám alebo nedám úplatok, ale je to niekedy nevyhnutná cesta, ktorá ide pomedzi tie kvapky toho veľkého dažďa a bez toho by sa tam nedala robiť žiadna robota. Takže ak sa dá vyhýbať sa tomu, ale tie etické dilemy proste nepustia, ako to toho človeka prefacká v tom teréne. Ja najprv jednu poznámku mimo tejto hlavnej témy, keď ste spomínali tie trojročné projekty pre Rómov. Keby trojročné, ale v Košiciach sa momentálne pripravil jeden projekt na 1,5 roka a volá sa to integrovaná stratégia. No ale to je na téma na jednu samostatnú konferenciu projekty Európskej únie. My sme robili jednu takú konferenciu o transparentnosti a efektívnosti využívania fondov Európskej únie. Spravíme si posledné kolečko otázok. Tam bola jedna otázka, druhá otázka a ešte tam bude tretia, posledná a tým skončíme. Ďakujem. Volám sa Silvan a chcel som len jednou vetou podporiť názor pána Gaboru na Portugalsko. Iste viete, aký je rozdiel medzi španielskou a portugalskou koridorou. Tu máte odpoveď. V Portugalsku sa bici nezabíjajú. Ďakujem. Dobre, tak teraz tá pani za vami. Tá sa hlásila už dlhší čas. Z ministerstva financí Slovenskej republiky, Lucia Zimaniová. Ja mám možno skôr také nejaké komentáre a nejaké poznámky k tomu, čo podľa mňa neodznelo a je podľa mňa dosť dôležité. Viem sa do veľkej miery stotožniť s tým, čo hovorila Nora, čo sú nejaké odporúčania alebo teda nevyhnutné kroky pre zefektívnenie rozvojovej pomoci. Podľa mňa je to naozaj veľmi dôsledná analýza kapacít na slovenskej strane aj na strane prijímateľa. Na slovenskej strane preto, aby bola tá expertíza, ktorú chceme ponúkať, aby sme teda nevyhlasovali nejaké programy, kde v podstate nemáme tých expertov. A na strane prijímateľov, aby bola absorpčná kapacita, ktorá je tiež veľmi často problém a na čo sa zabúda. Ministerstvo financií realizuje svoj program spoločne s UNDP, ktorý je zameraný na podporu reforiem verejných financií. Myslíme si, že je extrémne dôležité podporovať témy, ktoré prispievajú k dobrej správe veci verejných. Pretože bez rozvoja tohto segmentu v krajine sa skutočne nedá pohnúť s chudobou. A myslím si, a to je tá poznámka, čo som nezachytila, že by niekto povedal, že v tomto kontexte je podľa mňa extrémne dôležitá podpora mobilizácie domácich zdrojov. A v tom je to, čo robíme, jeden dôležitý krok, pretože bez toho, aby verejné financie fungovali dobre, aby krajina vyberala dane, aby proste fungoval celý tento systém, sa tá krajina nikdy z chudoby dostať nemôže. Čiže to je k tomu a čo sa týka tých transformačných skúseností alebo soft projektov, alebo ako to nazveme, tak my sa stotožňujeme s tým, že je to naozaj silná stránka Slovenskej republiky, aj vzhľadom na obmedzené zdroje finančné, ktoré máme k dispozícii. Je tu naozaj veľmi unikátna skúsenosť transformácie, ktorú v tomto celom teda regióne, nielen na Slovensku. A my si myslíme, že aj z hľadiska logistiky je efektívnejšie fungovať v regiónoch, ktoré nie sú tak vzdialené, pretože
bez tej reálnej prítomnosti v teréne je to extrémne ťažké. To sa stotožňujem s tým, čo hovoril pán Gabriel, že nie je dosť možné fungovať iba od stola. V tomto prípade napríklad my využívame sieť ofisov UNDP, ktoré sú v tých krajinách, kde pôsobíme. A je to naozaj veľmi výrazná pomoc, pretože bez toho, aby človek reálne mal dosah na tých konkrétnych ľudí, fyzicky sa s nimi stretnúť, je to veľmi ťažké fungovať. Takže ešte posledná otázka, tak dovolíme dve, keďže to nebola vlastne otázka, len poznámka, tak môže byť ešte dve otázky tam vzadu. Dobrý večer, moje meno je Mihálik Lepišan. Chcel by som sa, mám len jednu poznámku k pánu Gavorovi, ten Portugalsko, to súvisí s tým, že Portugalsko bolo slabšie, tak jednoducho nemohol si dovoliť to, čo vidí. To je jedna vec. A druhá vec, aby som spýtal ohľadom Afganistanu, čo to ma tak dosť zaujíma, že aké sú konkrétne skúsenosti terénnych pracovníkov na vzťahy k tým terénnym pracovníkom v Afganistane, ľudia, čo sú, a celkovo ako k Európe a k západnému svetu. Ďakujem. Môžete ešte raz zopakovať, lebo nebolo dobre tú otázku o tom v Afganistane. Chcem by som spýtať na konkrétne skúsenosti pracovníkov terénnych, ako vnímajú ich a ako vnímajú nás ako západný svet, tým konkrétnym normálnym ľudia, nie, nie. Dobre, posledná otázka. Môžete za to rozmyslieť, kto chce na ktorú reagovať. Moje meno je Daniela Richterová, ja som študentka vojnových štúdií v Londýne. A chcem sa spýtať ako asi dve také rýchle otázky. Hovoríte, že 19 krajín je v rámci našich teritoriálnych priorít, teda v rámci dávania rozvojovej spolupráce alebo pomoci. Kto a na základe akého kľúča rozhoduje, ktoré tieto krajiny sú? Prečo sa momentálne orientujeme na tie krajiny, na ktoré sa orientujeme? Možno sa nepýtam až tak na Bielorusko a Balkán, lebo tam sú isté tie také spojivá, ktoré sa dajú jednoducho vysvetliť, napríklad taká Keňa. Vy hovoríte, že je to príliš veľký počet. Aký počet podľa vás je taký ideálny a ktoré krajiny by mali zostať v rámci toho tej rozvojovej pomoci alebo spolupráce? Ja ešte k tej kapacite, že bola to jeden z prvých inputov štátneho tajomníka Ježovicu, aby sa spravila taká lepšia databáza, prehľad slovenských expertov alebo organizácií, ktoré majú nejaké know-how alebo vedomosť, expertizu, čo vedia odovzdať. A podľa toho, ako tam budú aj pribúdať tí ľudia a ďalšie skúsenosti, hovoril, že je to pre neho určité kritérium, ako aj navyšovať financie, ktoré tým pádom, že to ukazuje nejaký aj náš posun v kapacitách, aj našu absorpčnú schopnosť. Takže to je niečo, na čom chceme určite ako platforma participovať. A takisto je dôležité vytvárať pre nás aj pre tie klasické organizácie, čo sa pohybujeme v týchto krajinách, partnerstva s ďalšími mimovládkami, ktoré nie sú v platforme alebo ešte nerobili v nejakej krajine, ale majú to transformačné know-how, aby sa organizácie spájali a spolu robili projekty a prenikli aj do krajín, kde treba nemajú zatiaľ partnerov, ale zase tie iné organizácie ich tam majú a nemajú zase to konkrétne know-how použiteľné, takže takto tie kapacity, aby sa navyšovali. Výber krajín, tých 19 krajín ako v prvej koncepcii, ktorá bola od roku 2003 do 2008, bolo myslím 16 krajín. Bol to taký konsenzus, že niečo povedal ministerstvo zahraničných vecí v tom čase, v 2003. Západný Balkán, to je proste klasika, tam máme veľmi silné diplomatické postavenie. Takže bol tam táto skupina, to bolo hneď 5 krajín. UNDP prišlo s tým, ono dávalo dosť veľa aj kapacitnej podpory, prišlo s tým, že Stredná Ázia, pretože tam majú svoje regionálne zastúpenie, takže tam sa dostali všetky Istany, hej, Kazachstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Tadžikistan, to už máte 9. Afganistan, kvôli tomu, že sme v NATO. Africké krajiny, to bolo skore tak na takú žiadosť mimovládnych organizácií, ktoré tam už mali zabehnutú aktivitu. To bol hlavne Kenia a Sudan, tam sú oni už dlhodobo zo súkromných zdrojov, z kolednickej zbierky Dobrá novina, alebo treba ako lekári, profesor Krčmery, ten nepotrebuje slova gate, on má... Kresťanský aspekt, zdôraznite, to jednoznačne, bude ticho o tom. Áno, áno. Je veľa organizácií, ktoré dokážu zohnať od svojich podporovateľov a sú to kresťanské organizácie zdroje, ktoré potom používajú.
Takže to by boli tie africké krajiny, ktoré sa neskôr rozšírili o Etiópiu. Prečo Kenia? Je to kvôli tomu, že tam máme veľvyslanectvo aj takže potom je prirodzenejšie pre MZV ísť do tých krajín, kde tie veľvyslanectvá sú, a to je prípad Etiópie. Pribudnutie Mongolska to bol, myslím, iniciatíva Ministerstva životného prostredia a tam bolo aj dosť potom projektov, ktoré sa týkali tejto témy. A Vietnam to bolo žiadosť úradu vlády už po roku 2006. No a ešte tam máme niečo? No a potom vlastne pribudli, ako som hovorila, to bolo ešte v roku 2005 Ukrajina, Bielorusko kvôli tomu, že rozviať vzťahy s týmito veľmi vtedy ako transformujúcimi sa alebo krajinami, kde to prebiehali vlastne rôzne procesy, z toho dôvodu pribudlo aj Gruzínsko a Moldavsko, to už bolo také dokončenie už aj toho, že okrem Západného Balkánu máme takéto nové, nový termus technikus, východné partnerstvo, kde proste 6 krajín a 104 prešli k nám. Teraz ako sa budú znižovať, čo už vieme na základe prvej debaty z MZV, pôjde preč asi celá Stredná Ázia, Vietnam, Mongolsko, prosím. Hej, že z Ázie ostane Afganistán, z Afriky asi ostanú tie tri, Kenia, Sudan, Etiópia a východné partnerstvo, to je úplná priorita, myslím, že ešte aj väčšia ako Západný Balkán. A zo Západného Balkánu určite ostane Bosna, Srbsko, povedzme Kosovo a potom sa ešte zvážuje, či úplne všetky alebo nie. Takže to optimum je asi momentálne dáto aspoň na 10 krajín, tak to by bolo také, že nemôže sa spraviť veľmi rýchly škrt, ako chirurgický, pretože zase aj ten presun kapacita ľudí, už si organizácie ako sú aktívne v určitej krajine, keď zase strašne veľa krajín zmizne hneď, tak sa nestihnú proste presunúť a zase by tie kapacity boli veľmi oslabené, takže radšej pomalšie, ale tých 8 krajín možno, že by úplne stačilo. Tam je dôležité to, že mať krajiny dlhodobé, kde dáme viacej peňazí, ale potom aj nejaké flexibilné fondy, kde ideme zareagovať na krajiny niečo v malom, nejakú novú, podľa toho, čo je aktuálne. Nemať proste tieto krajiny ako na 5-ročnú stratégiu, to je dosť náročné, ako my môžeme udržať určitý počet menších krajín, ale musíme mať aj nejaké flexibilné možnosti reagovať, keď sa naozaj situácia vo svete mení veľmi strašne rýchlo, takže aby potom bola možnosť ísť aj mimo tých krajín. Preto si myslím, že bolo tých 19 krajín, pretože bolo pohodlné sa tam potom pohybovať, že vždy je potom, by to bola určitá ako bitka, že ktorú krajinu áno alebo nie, ale radšej to má také, že dlhodobé, na ktorých je dlhodobá zhoda viacerých ako subjektov a potom mať možnosť reagovať flexibilne aj inde mimo tejto, mimo tohto zoznamu. A afgánski pracovníci terény. Konkrétne v Afganistane s tým, že je tu strašne veľká diaspora, v Afganistane to funguje, že každý je bratranec niekoho a minimálne jeden bratranec v rodine študoval v Československu, takže tam je Československo a tým pádom aj Slovensko, ako má veľmi dobrý kredit. A čo má ako človek v ohrození terénnych pracovníkov, mal väčšinou ženy, lebo sme robili ženské programy. A naozaj to prijatie je veľmi pozitívne. My tam nemáme také peniaze na to, aby sme tam teraz prišli a nejak im hovorili, že takto sa máte správať a nenoste burku alebo čo. Správame sa tam úplne pokorne a podľa toho, podľa tradície a kultúrnych vzorcov, ktoré oni aplikujú. My sa im snažíme len teda sprostredkovať financie zo Slovenska a skôr s nimi pracovať v tej oblasti manažmentu, ako proste manažovať organizáciu a projekty, ale nerobíme to tak, že treba, keď sa chodí robiť tréningy gramotnosti alebo občianskych práv, tak nejde učiť slovenský pracovník, ale idú učiť Afgánky. Takže tam si dávame proste ako dôraz na to, že zapájame lokálnych ľudí, tí nám povedia, ako veci robiť, ako sa obliec, proste v Afganistane chodia naše pracovníčky zakryté tak presne ako afgánske ženy, aby proste ukazovali úctu tým tradíciám. Chce sa ešte niekto vyjadriť k Portugalsku? Je mi ľúto, že neprišiel pán portugalský veľvyslanec, lebo ten by musel byť nadšený. Ešte Andrea ma poprosila pár slov a potom Sveťovi dám posledné slovo o Portugalsku a týmto zakončíme. Ktoré krajiny by tam mali byť? Jednoznačne, to by bolo veľmi dobré, keby došlo k tomu, tej synergii, hodnotám a záujmu štátu. Keď sa pozriete na štatistiky, kde Slovensko najviac exportuje, tak sú to prirodzene susediace krajiny.
teda a krajiny čím bližšie k Slovensku. Proste my sme teritoriálni. Takže prirodzene by aj pre nás bolo veľmi dobré, keby tie krajiny, ktoré sú k nám čo najbližšie a potrebujú teda našu rozvojovú spoluprácu, by sa ocitli práve v tejto oblasti. A potom to, čo povedala pani Zemánieva, iba podporí to, čo vlastne, ako by sme mali vyberať krajiny. Tam, kde my máme kapacitu, kde my máme skúsenosť, kde máme expertízu, kde máme skúsenosť z procesu transformácie, prípadne z prístupu do Európskej únie, a kde krajina má absorpčné kapacity. A tak sa tam samozrejme dostalo Moldavsko, ktoré je momentálne ako zázračné dieťa Európskej únie. Veríme, že skutočne my máme čo odovzdať. Takisto máme odovzdať krajina ako je Bielorusko. A povedzme si pravdu, keby sme tam nedali krajiny Západného Balkánu, tak Slovensko by si zobralo možnosť uspieť v nejakom regióne Európy ako presadzovať zahraničnú politiku v Európskej únii. Takže je to príležitosť nie len pre tú danú krajinu, ale aj pre nás, ako sa zviditeľniť a presadzovať záujmy napríklad v Bruseli. Dobre, takže portugalský koniec konferencie. Nebudem zdržovať nikoho, koho nezaujíma téma Portugalsko, takže poviem len toľko, že zostávam k dispozícii po skončení tejto konferencie každému, kto má na túto tému chuť sa so mnou pobaviť. Ďakujem. Obrigado. Obrigado. Nemáme, asi mnohých sklamem, ale nemáme portské víno na záver. Takže na záver sa poďakujem vám všetkým za účasť, že ste vydržali obidva panely. A úplne na záver sa poďakujem sponzorovi tohto podujatia a vôbec celého nášho projektu, ktorý sa pomaly končí. Náš projekt Obhajoba občianskych práv a slobôd na Slovensku a podpora hodnotov orientovanej zahraničnej politiky Slovenskej republiky je spolufinancovaný z finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru, Norského finančného mechanizmu a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky, ktorého sprostredkovateľom je nadácia Otvorenej spoločnosti. Ďakujem za účasť a teším sa na ďalšie stretnutie na niektorom z iných podujatí Konzervatívneho inštitútu Milana Rastislava Štefánika. Ďakujem, dovidenia.